aj teda srdečne vítam, aj vám ďakujem, že ste sa podujali na túto súťaž po prvé a po druhé, že fakt ste naštartovali plnenie tej tretej úlohy, ktorá je po fyzickej stránke, môžem povedať, asi taká najťažšia a najzdatnejšia. Tak ja som vám vďačná, že ste takí priekopníci. A ja mám na vás teda pár otázok, ktorými by ste nám pomohli, alebo aj objasnili, alebo priblížili aj ostatným, ako sa vám putovalo. No, jednak vás obdivujem, že ako ste to zvládali v tejto horúčave. Ste sa niekde kúpali v potoku, alebo ako to? Prežilo vám všetky 3 dní? Chvála Bohu, že bolo takéto pekné počasie. To bolo veľmi dôležité, pretože keby bolo zlé počasie, keby len zapršalo, tak po tej technickej stránke by to bolo náročné a po tej fyzickej ešte raz tak náročné, pretože určite by sa pripojili aj nejaké vedľajšie veci, nielen obyčajný defekt a v tom daždi a to sa ďaleko horšie odstraňuje. Takže počasie nám pomohlo, napriek tomu, že bolo pekné počasie, tým UV faktorom 20, 25 a vyššie sme si pomohli, že na nás nepieklo a zasa aj sme oblečenie mali dostatočne pripravené, takže sme to zvládli. Po tej športovej stránke sme išli dostatočne rýchlo na to, aby sa nejako nenaťahovalo ten pelotón. Sme to zvládli, fyzicky pripravení, tak dievčatá, ako aj chlapci a vedúci takisto a po tejto stránke myslím si, že to bolo všetko zvládnutelné. A ja som zvedavá na ten váš začiatok. Keby ste tak mohli ten váš štart popísať, že kde ste začali, ako ste sa tam sústredili a kedy ste vyrážali? Aj koľko vás bolo, že by ste sa aj tak trošku predstavili, že koľky ste boli v skupinke? Začínali sme v Nitre, ako sme tam dorazili vlakom. V nedeľu? V nedeľu, áno. Začínali sme potom v pondelok ráno v Nitre. Ráno sme sa všetci zhromaždili vonku. Najprv sme skontrolovali, či máme všetko, či sme nič nezabudli a potom sme si dali jasné pokyny, čo máme dodržiavať a tak a potom sme sa spoločne vybrali na tú našu cestu. A ešte sa spýtam, v Nitre ste aj strávili nejaký čas, boli ste si niečo aj pozrieť v nedeľu, alebo aký bol program v Nitre? Tým, že sme prišli o deň skôr dopredu a mali sme takého zaneteného nášho vedúceho, ktorý tieto veci pozná, tak nám urobil takú prehliadku tej Nitry, hlavne tej starej časti a tak na to sme si vyhradili nedeľu a to sme pekne zvládli a myslím, že aj na všetkých prospech a pondelok sme zase sa mohli venovať tej športovej stránke. A ešte, čo sa týka toho programu v Nitre, po duchovnej stránke ste tam niečo mali, Svätú omšu, alebo nejaké múzeum ste navštívili? Janka, tu povedzte. Pani Konfalová mala na starosti duchovnú stránku, tak môže vám povedať. Ja, by ste boli taká. Takže keďže žiaci putovali pred 12. hodinou z nášho sídla z Tvrdošína, tak každý mal Svätú omšu svojej farnosti. Takže večer do programu v Nitre už Svätá omša nebola zaradená, ale na duchovný program sme nezabudli. Zhromaždili sme sa v jednej spoločenskej miestnosti, no a tam sme začali modlitbu zo zborníka Akatist, ktorý vyšiel práve pre túto príležitosť. Takže každý mal zborník, spoločne sme sa modlili, ako je to tam uvedené. Potom sme si po duchovnej stránke predstavili, aký je zmysel putovania, lebo Cyril Metod základom ich činnosti bolo putovanie, tak nad tým sme sa zamýšľali, či už po faktoroch vonkajších, vnútorných, všetky činitele, ktoré pôsobia a vplývajú na každého pútnika. Potom sme si predstavili, že základom putovania je cieľ a pre nás je cieľ ešte aj ten áno, nie len Velehrad, ale celoživotný. Áno, putovať za Kristom, za cieľom tam, ktorý nám pripravil. No a potom, samozrejme, to bolo čítanie Svätého písma. Bolo to rozjímanie, meditácia po prečítaní na práve liturgické čítania tohto dňa. Takže zapojili sa všetci, včetne dievčat, chlapcov, nás, pedagógov. No a samozrejme rôzne modlitby a týmto v nedeľu duchovný program bol ukončený.
No ale on neskončil samozrejme týmto dňom, pokračoval každý deň sa táto myšlienka rozvíjala. A hlavná myšlienka teda pre nás bola práca so Svätým písmom, s tým akatistom, rôzne modlitby, rozbor a nezabudneme samozrejme každý deň už potom svätá omša. Dobre, čiže v nedeľu, ak som to dobre pochopila, ste boli ubytovaní v seminári, tam ste mali v tej spoločenskej miestnosti ten svoj program. Potom v pondelok ste už vyrážali, teda svätá omša tiež ešte v seminári. Áno, a vás teda požehnali a vyrazili ste do sveta. Pre koho bol ten prvý deň taký najťažší? Pretože to bolo asi... Pre dievčatá, či pre koho to bolo? Pre všetkých asi. Horúčava, aj kondička ešte rozpumpovať sa. A prosím vás, kadiaľ ste išli? Držali ste sa vytýčenej trasy, že by sme sa vrátili zase k tej geografii trošku a k histórii? No, Áno. v každom prípade sme sa držali tej vytýčenej trasy, pretože sme si boli vedomí, že sme prví, začínajúci. A určite sa nás budete pýtať na túto otázku a takisto vy, aby ste mali poznatky o tom, že či je to zvládnutelné, nezvládnutelné, za koľko dní je to zvládnutelné a tak ďalej, tak aj tak sme si to rozplánovali, aby tento tretí deň bol trochu ľahší, aby sme sa vedeli dostatočne pripraviť na Velehrad, aby sme tam nešli upotení, spotení a unavení. Tak preto sme to tak rozplánovali, aby sme mali dostatok času. Takže tie 3 dni, tak ten prvý deň sme si vytýčili tie cesty do toho, pomôžte mi, sme spali nie v Ducove, ale sme spali v Modrovej. Tam sme získali. Tu sme vyrazili Nitra. No jasné. To sme presne dodržali. Ten Marhat bol skutočne, áno, na to budeme všetci spomínať, ale stretli sme na konci tam, keď sme schádzali z toho Marhatu, jedného domáceho cyklistu, ktorý nás prevádzal peknou cestou, a to je nezabudnutelný zážitok. Po tom výkone náročnom, tak sme mali aj príjemné spojenie, že sme išli po takej peknej ceste asfaltovej, zjazd bol výborný, takže chlapci si užili aj tohto. Večer bolo priateľné, druhý deň bol zase náročný. Ešte sa spýtam, vrátim sa k tomu prvému dňu. Podarilo sa vám ísť aj na Valy v Bojnej, alebo to ste už obišli? Bojnu sme obišli. Obišli ste Bojnu sme obišli, áno. Áno, čiže ste išli len Rotunda svätého Juraja, Jasné, máme sedlo fotodokumentáciu. Marhat a Áno, potom na Ducove, áno. to sa vám podarilo. Áno, táto trať. A do Modrovej ste zbehli Áno. a tam bola Sme bývali. prvý nocľah po cyklotúre. Áno. No. Tam vás prijali? Dobre? Tam sme zabezpečili u pána farára, ubytovanie bez súkromí sme mali, čiže každý mal posteľ, sprchu, večeru, raňajky, pán farár nám vyšiel v ústretí. Mali sme pôvodne spať v kultúrnom dome, ale ja som sa trošku bála, lebo to bolo veľmi náročná trať a boli veľmi unavení aj horúco. Tak som prosila pána farára, či by sa nedalo, tak vyhlásil v kostole a bez problémov ľudia ochotní. Všetko nám dali, ešte nás aj vybalili na cestu, tak veľmi veľká vďaka im patrí aj pánu farárovi. Vyprevadili nás, ráno nám urobil v kostole požehnanie a taký krátky príhovor. Ozaj, tam máme tiež pekné spomienky. Pán farár Drobný. Jozef Drobný. Jozef Drobný, áno, brat. Juraja, áno. Dobre, a potom išiel druhý náročný deň, lebo toto ste prešli Považský Inovec a potom sa teda išlo po povodí Váhu. Áno, koho môžeme poprosiť? Ďalšieho vedúceho, ktorý to sledoval trošku. Áno, tak. To už je jedno. Tak potom sme išli tým povodím Váhu a prechádzali sme potom, zasa tá prvá časť bola taká mierna. Tam sa v podstate išlo veľmi dobre, ten začiatok bol dobrý. Ale ako náhle sme sa dostali potom na skalku nad Váhom a začali, už keď sme prešli Váh, v podstate v Trenčíne, už hovorím o tej časti ako vážskou cyklotrasou, sme prechádzali až na Trenčín. A keď sme prešli už potom Váh, dostali sme sa až do také hodnatejšej oblasti. Samozrejme, tam bola ešte zastávka, kde sme sa zastavili, teda na skalke nad Váhom a potom sme boli aj v tej jaskyni, aby sme si pozreli všetky tieto veci. A svätého Svorada aj sme všetko tam popozerali si.
A potom Pardon, jak sa smiem pristaviť, Svoradovú jaskyňu vám kto ukázal? Bol tam bol tam niekto? miestny. Miestny Pán doktor, Pán doktor. neviem, On jak je sa- z Bratislavy, alebo odkiaľ, on tam už býva dlhé roky. Áno. On je nejaký Bratislavčan, ako nám hovorí, a už tam býva, neviem, zo 30 rokov, alebo ako hovorí, že tam už je taký naturalizovaný. Tak on nám robil aj výklad. Aj nám Veľmi dobrý poukazoval, výklad, šli všetko sme dovnútra. poukazoval, áno, všetko bolo otvorené, mohli si pozrieť všetky tie veci, tú jaskyňu, ako to tam vyzerá. Takže to bola taká príjemná zastávka. No a už potom sme ťahali hore a tam to už bolo náročné, pretože tam bol ďalší nesmierny stupák Biele Karpaty, na ten vlčí vrch. To bolo zasa 4 km v otvorenom teréne, slnko pražilo. A keď sme vyšli hore, tak sme zasa zbehli dole a tam bol potom ešte taký 2-kilometrový stupák, 12% stúpanie, a to si myslím, že to už bolo veľmi náročné asi pre všetkých. Tak vyšli sme hore, no a už potom, keď sme sa dostali na ten druhý stupák, tak stadiaľ už sa potom vlastne, už sme sa doviezli až do tej druhej cieľovej stanice, odkiaľ sme vlastne vyrážali teraz. Bojkovice. Bojkovice. A tam ste mali teda ďalší nocľah. Áno, v Bojkovice. Bojkoviciach bol ďalší nocľah. A trošku to tak u sestriček. Môžete nám nejak priblížiť druhý nocľah? Či tam ste ani spať nevládali? Keď to tak chronologicky sledujete, tak dostaneme celú mapu a dostaneme aj výsledok, ktorý je veľmi sympatický, ale môžeme to hodnotiť aj z toho hľadiska, že mladí, 16 až 19 roční mladí ľudia to zvládnu len vtedy, ak majú vôľu a majú, kolegyňa hovorila o cieli, ale zároveň mali možnosť aj zažiť to, čo robí mladých ľudí troška smelenejšími, a to je to kresťanské spoločenstvo. Je rozdiel športovať a športovať, a v tomto prípade ten šport bol spojený aj s tým vedomím tej spolupatričnosti a toho preklenutia histórie a posilnenia tej tradície, lebo to naše kresťanstvo bez vnímania tradícií a bez toho prirodzeného citu k domovu a k tej kresťanskej tradícii je veľmi tupé a také často samoučelné. A v tomto prípade ten zmysel možno, že ešte naplno v nich nerezonuje, možno, že sa objaví o rok, o dva, o tri. Ale je tu ten základ v tom štádiu, kedy mladý človek práve výchovou prijíma tie základy kresťanské a tých kresťanských návykov a zákonov a toho všetkého, čo viera prináša a zároveň dodáva aj silu. Možno, že si to uvedomuje len tak, že to srdiečko a jednoducho ten organizmus mi tak pracuje, lebo som sa taký narodil, ale to narodenie je tiež nejaký dar. A tá vôľa je taktiež darom. A tú vôľu ako dar sa podarilo technicky s pomocou, profesionálnou pomocou našich